Digitech RP55 Multi-Effect. Jedná sa o gitarový multi-effect s pamäťou 40 fabrických a 40 programovateľných pačov s prevodníkom ADA24 bitov Delta Sigma s možnosťou napájania adaptérom 9V DC alebo na batérie 6AA. RP55 obsahuje efekty pickup simulátor, váh, kompresor, ďalej jedna z modelov s osilovačou, simulátor akustickej gitary, trojpásmový equalizer, šumová brána, noise gate, emuláciu reproboxov, čiže modelovanie zvuku reproboxov, ďalej efekty chorus, flanger, phaser, tremolo, paner, panorama, vibrato, rotary speaker, autojack, envelope filter, pitch shifter, detune, family, delay a reverb. Všetky tieto efekty je možné použiť v 8 moduloch, to znamená, že je možné použiť 8 efektov naraz v jednom reťazci každého zvuku. RP55 má zabudovaný aj drum machine s 30 rytmickými patternami. Zabudovaná je tiež hladička, konektory a ovládače, vstup 1/4 mono jack, výstup 1/4 stereo TRS jack, ktorý môže byť používaný aj ako sluchadlový výstup, a jack control in, je to vstup pre expression pedal. Vyskúšajte multi-effect Digitech RP55 a pohrajte sa s jeho možnosťami a variabilitou.